Zdravím, dneska si poviem niečo o Excelsiorovi Tier 5 premiovom tanku. Tento tank má pancier 114, 38, 108, väžu má 114, 110 a 60, disponuje 75 mm dielom, jeho priebojnosť je dosť slušná na 5, taktiež aj jeho rýchlosť. No, čo o tomto tanku? Tento tank, ja by som povedal, že je to tank dotieravec, slušne povedané. A dokážete s ním veľa uhrať. Dneska si ukážeme bitku z mapy Púštny Žeka, útok a taktiež by som chcel dodať, že tento tank strašne rýchlo horí, preto radím dať automatický hasiaci. Taktiež na to dielo 75-kové má to síce slušnú priebojnosť, ale moc by som sa na APčka nespoliehal, lebo tie APčka na veľkú vzdialenosť, na palbu nič neprerazia. Tento tank je tak povedané niečo medzi blízkym a ďalekým bojom. Na veľkú diaľku není vhodný. Keď už tak chcete páliť, tak pálte goldami, ale menej ako 10 si ich nedávajte. No, ja si myslím, že som vám povedal všetko o tomto tanku, tak si užite zábavu a prajem pekný deň. Připraveni k palbě. Dostali to. Kam zmizeli? Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Je po nich. Najděte další cíl. Dejte rozkaz k palbě. Nepřátelské vozidlo zničeno. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží.
takový zásah a je po nich. Mám cíl. Dostali to. Nepřátelský tank zneškodněn.